dozoru! Prečo to robíš? Robím čo? Len preto, že hovoríš krídla pred niečím, neznamená to, že ide o špeciálny hmat. Ako by som ja hovoril anténa moci alebo hruď výroby sendvičov. Krídla nesúhlasu. Wow, tam! Majster Medveď, majster Sliepka, majster Kroko, čo tu robíte? Nefritové tvory napadli naše dediny. Sledovali sme ich až sem. Tak! Musia byť tam vnútri. Majster Šifu nás dôrazne upozorňoval, aby sme nebojovali. Musíme sa tam dostať. Ale majster Šifu Vážne sa povedal... bojíš? Ešte aj majster Sliepka ide dnu a on je Sliepka. Tak už dosť, idem dnu. Modlivka, dostali sme... Potrebujú našu pomoc, poď. Pôjdem hore a ty dolu. Nie, počkaj. Pozor na hmyz. Dobre, ty malý. Vydrž, kamoš, už idem. Anténa moci nefungovala. Modlivka! Modlivka? Modlivka? Tvoje či je silné. Ako či tvojho priateľa. Toho hmyzu. Modlivka! Neboj sa, malý vtáčik. Dobre využijem tvoje či. Celkom zničím nefritový palác a každého v ňom. Nie! Krídla sklamania!